čo by ste chceli. Takže pokračujeme. Takže reklamu vynechajme. Poďte, o čom je rozhovor. Rozhovor nie je monológ. Čiže ja vám dám otázky čiže veľmi pekne. Moja otázka znie teda, vy ste v tej reportáži povedali, že máte v rukách asi 100 príjmových dokladov na 24 000 korún členské, ktoré ste zaplatili vaši členovia vášho klubu. No samozrejme. Čiže to vlastne... Ale to je potvrdzujem. Nemáme tisíce členov klubu, ale vy ste povedali... Čiže pripúšťate, že ste prevzali od členov klubu tak povediac niekoľko miliónov korún? A prečo hovoríme o miliónoch teraz? Ako členské... Ale počkajte, o čo teraz vlastne ide? Samozrejme, nehovoríme o tom, ako členské, koľko a tak ďalej. Však to je spoločnosti. Všetci ľudia, ktorí chcú byť členovia klubu, platia 24 000 korún, samozrejme. Čiže ste prijali od členov... Po 24 000 korún, čiže je to niekoľko miliónov? Možno. Ja nehovorím, že nie. Čiže dá sa povedať, že viac ako 1 milión korún ste prevzali členské od Golden klubu. Ale samozrejme, do Golden klubu. Pozor. Vy vravíte, že všetky tie zľavy, ktoré máte v tom zozname, sú platné? Daj sa vráťme k tomu, áno. Vyinkasovali sme členstvo, lebo ten človek, ktorý chce byť členom klubu, platí si svoje členstvo. A náš klub je unikátny z veľa dôvodov, hneď sa k tomu dostaneme. Ale tu nie je reklama na to. Nie je reklama, ale náš člen klubu. Áno, prečo nie, že to nezatujem. Ale člen klubu dostáva 20 000 províziu, keď donese ďalšieho člena. 10 000 hneď, 10 000 o mesiac. To znamená, že 85% provízií ide vonku klientom a spolupracovníkom. Nejde o pyramidový systém, ide o tzv. multilevel marketingový systém, ktorý funguje na celom svete. To znamená, rôzne spoločnosti fungujú MLM systémom, pokiaľ vám tu niečo hovorí. Lenže s tým rozdielom, že v iných spoločnostiach, keď nebude nakúpený tovar a nebude obrat v skupine, nebudú mať ľudia provízie. U nás predávame licenciu Golden klubu, kde máme stovky produktov, neviete ma v nejakej pyramíde a k nejakého podvodu. Máme sú stovky produktov, až tisíce. My dovážame asi tak 30%. Tieto produkty nedostanete v obchodoch a keď aj, no tak za úplne oveľa vyššie ceny, až o 50%. Takže ten, kto si kúpi členstvo v klube, môže náš tovar predávať, má od nás licenciu za obojí 24 000, ktoré zaplatí v živote raz. To znamená produkty, ktoré sú veľmi zaujímavé. Dobre, čiže produkty, ktoré sú vysokej kvality. Pán, to nie je reklama toto. Ale čo je členstvo? Vy ma vedete k pyramidovému systému. To znamená, oni predávajú tovar, nakupujú tovar, môžu ho predávať. Čiže vy naďalej predávate členské my predávame našu licenciu. Stále predávate tie karty, hej? Jasné, že prečo nie? Pretože ľudia vedia, čo by nefungovalo. Aj keď sme dostali stovky mailov, stovky telefonátov za celú tú dobu, pretože ľudia vedia, kto som a aký som. Poznám tisíce ľudí, mňa pozná 10 000 ľudí. Pretože nás v prvej vlne každý dostal za kúpom knižku peniaze. V druhej vlne dostal každý za dlhopis peniaze behom 5 minút a niektoré firmy ešte dodnes nikomu nič nevyplatili. Ja som ľuďom v prvej vlne... Čiže vy ste obchodovali s kúponou... Jasné, že. Ja som všade tam, kde sa dajú zarobiť peniaze. Ale stále som peniaze zarobil čestne a na všetko mám licencia a certifikáty. Tu mám pripravené všetky doklady, štapy spoločnosti, ktorých ja zastupujem. A sú to spoločnosti špičkové, svetové alebo veľmi kvalitné slovenské spoločnosti. Ja do slovenských spoločností mám napríklad splnomocnenie exkluzivitu v rôznych štátoch sveta. Nielen Saudská Arábia, Saudské Emiráty. V súčasnosti naďalej predávate členské karty do Golden klubu. Tak vážení páni, poprvé mám aktivity rôzne. Som spolumajiteľom rôznych spoločností. Mám $6200 plat, čo je oficiálny plat nášho prezidenta republiky, kde ľudia zarábajú u nás 80, 100, 200 tisíc mesačne, to vám vykážem ich výplaty, pretože 90% ide vonku, 85 až 90% ide vonku z tohto členstva, ktoré k nám príde. Ale každý svoje členstvo môže užívať celý život. To znamená, fungujeme napríklad náš klub 7 rok. A aby som produkty, ktoré ja dovážam na Slovensko, a naši obchodní partneri je okolo 1000. Povolal som okolo 1000 obchodných partnerov do systému, aby sme umožnili ľuďom nakúpať kvantum tovaru, obchodníkom reklamu zadarmo v katalógu, na CDčka zadarmo, neplatia žiadnu reklamu. Chcem sa opýtať, v tom vašom katalógu, ktorý máte,
vy tvrdíte, že všetky spoločnosti ponúkajú tie zľavy, ktoré... Tak sa musíme pozastaviť nad tým, pretože pán Bigaň z Michaloviec, že Marcel Bigaň, ktorý vstúpil do našej spoločnosti cez členstvo, ktoré doniesla Margita Kajlová z Trebišova, vstúpil do tohto členstva z jediného vážneho dôvodu. Pretože ak si pozriete na jeho register obchodného názvu, tak má tam Profit Klub. Takže on prišiel vstúpiť do našho klubu, aby nám ukradol všetky výhody z tohto klubu a všetky náležitosti k tomu, pretože naša karta je prenosná. Ako povedala pani Kajlová, pán Poli, ona doniesla samozrejme, pán Bigaň veľmi hovorí, on sa nejak veľa neinformoval, aké to sú výhody spoločenstva, čo všetko. On nechcel vedieť, kde investovať peniaze, aby sme ho prípadne poradili. A zároveň chcel vedieť, či karta je prenosná. No vzhľadom na to, že karta je prenosná, tak chcel zneužiť naše členstvo, pretože on, keď bude prijímať peniaze do svojho členstva, bude používať našu kartu tým, že je prenosná. Ja tvrdím to, čo hovorím a čo je skutočnosť. A keď pán Bigaň zistil, že vy viete veľmi dobre, o kom hovorím, pretože ja viem, že sú dvaja ľudia, aktéri, ktorí vyvolali túto záležitosť. Pretože ostatní ľudia si nemajú prečo sťažovať. Dojdeme za chvíľu k tomu, koľko ich máte tých sťažovateľov. Áno? Takže pán Bigaň chcel využiť túto záležitosť. Ale keď som povedal, áno, karta je prenosná, poprišla si o týždeň, môže ju používať celá rodina, aj členovia, všetci ju môžu používať, všetci ľudia môžu používať členstvo, lebo karta je prenosná, ale pán Bigaň, on sa pýtal špeciálne, môžem použiť aj túto kartu na cestovanie v prvej triede vo vlaku, zadarmo? Som povedal, nie pán Bigaň. Ja som už teď vedel od pani Kajlovej, čo by chcel. Tak poprvé, my, keď máme tie veškeré výhody s nejakými spoločnosťami, tak sú to firmy, ktorí majú od nás úvery. Nechajte ma dohovoriť. Spoločnosti, ktoré majú od nás úvery a fakturing, sú povinní dodržať tieto zľavy. Ale spoločnosti, ktoré s nami zmluvy nemajú viazané, tak môžu od zmluvy odskočiť, kedy chce. Ale vráťme sa k tej železnici. Keď som mu povedal, že jeho členovia nebudú môcť chodiť tu nás... Tretíkrát opakujem otázku. Nechajte ma dohovoriť, lebo bolo špeciálne o železnici hovorené. Pretože pán Bigaň veľmi dobre vedel, čo robí. Išiel na železnicu, lebo vedel, že o železnicu nemáme žiadnu zmluvu, ale aby mohol dokázať, že pán Napoleon nepoznajú, že to je klamstvo. Tak poprvé, keď pán Bigaň by chcel a všetci členovia klubu mať refundované zľavy rôzne na cestovné, robí sa to v pokladni. Pokiaľ pán Bigaň má skupinku spolupracovníkov členov klubu, dostáva kartu, ktorú kúpime na železnici v pokladni za 60 000 korún a vtedy k dispozícii vedúcemu skupiny. To znamená, takto funguje u nás to cestovanie v prvej vlakovej triede. Pretože nie každý si zaslúži, aby mal cestovanie zadarmo. Jeho rodina, všetci známe, lebo karta je prenosná. Ale železnica nevie o tom, či my kúpime kartu za 60 000 pre našu skupinku, že? Všetky zľavy, ktoré ponúkate v katalógu, sú ako platia? Vrátim sa k tomu a budem na to priamo teraz odpovedať. Teraz sa vás pýtam. No ja vám odpovedám. Ja vám odpovedám, áno? No. Tak poprvé, pri množstve asi 1000 obchodných partnerov sa stane, že partner skrachuje a príde na miesto niekto iný, ale nemusí poskytovať zľavy. Ale môže priebežne poskytovať zľavy ďalej, keď chce. No dobre, keď nechce, musí oznámiť v spoločnosti, lebo v zmluve je napísané, že býval ten majiteľ, ktorý podpisoval zmluvu, áno, je povinný oznámiť spoločnosti, aspoň telefonicky, keď nie písomne, že končí so zľavami. No, momentík. Ale oni to nerobia. Ponúkate klubové karty v hodnote 24 000 korún a členstvo toho klubu oprávňuje člena uplatňovať zľavy v spoločnostiach, ktoré máte v katalógu. My sme zisťovali a zistili sme asi 10 alebo 15 spoločností, ktoré absolútne o vás nepočuli a ani nevedia, že sú v tom zozname a tie zľavy neposkytovali. Tak ma počúvajte, dobre? Pán redaktor. Neexistuje ani jedna spoločnosť, ktorá by bola v našom katalógu, že by sme s tým nemali zmluvu. Nikdy by sme si to nedovolili. No, to je jedna vec. Videli ste tú reportáž, tam majiteľka spoločnosti tvrdí, že s vami zmluvu